večer. Podľa bontónu by som prvá mala pozdraviť ja. Ó, paráda, tak pozdrav. A podľa bontónu mi nemáš čo rozkazovať. Ó, prepáč. A podľa bontónu mi musíš vykať. Ó, prepáčte, madam. A podľa bontónu... Pán režisér, mohla by už konečne podľa bontónu zavrieť hubu? Podľa bontónu by som ti mala povedať neokrôchanec, ale ja ti poviem sedlák zasratý. Řekl, lásko má, já půjdu svoji píchu já jen hrát. Vám se vzdávám sluchu, klenotuj katedrál. Řekl, lásko má, já půjdu svoji dýku já jen hrám. Dál. Oh yeah. Tak ako sa ti spievalo? Dúfam, že nás bude počuť, lebo tu je Atmoška. Vlakom. Ale ja sa pýtam, že ako sa ti spievalo? Asi 20 km od Trenčína. Ja si počkám. Mám čas, ja si fakt počkám. Počakám a mne to nerobí problém. Čakám. Zabrala! Zabrala! Utrhla sa. No, tak já se nepotěším. Zomrela ti Andulka. Já vím, já jsem dneska nebyla vo svojej koži. Ale ďakujem. Tak ja výnimočne nebudem súhlasiť ani s rolou, ani s halom. Podľa môjho názoru si testa di cazzo di tutti a ne bitajne švajne komenzi aus. Pionč, 7, nemôžna. Nem tudom igazán megmondani, hogy mi a... Čiže... Ale ak mi niekto nerozumie, tak samozrejme ja to dovysvetľujem. Ne, netreba. Súhlasím, ďakujem. Podľa bontónu by som tu nemala stáť sama. Tak kde stoj? OK. Vymyslel som veľa nápadov a čo ti robia dobrú náladu. A aj hodím kľúče do kanálu, riťou zjazdím celú skalu. V noci chodím strašiť do hradu a už aj Moja drahá, daj mi viac, moja drahá, daj mi viac. Daj mi viac tvojej lásky a už spomínané Ja nechcem skoro nič, ja chcem len pohľadiť tvoje vlásky a už niekoľkokrát spomínané A čo na to porota? Nie, počkaj, dobre, moment, ja mám ešte niečo na srdci. Mám tam šelest.
No, ďaká. No, akože zaujímavé. To je, pripomína taký jeden undergroundový príbeh, ako keď sa stretol Stevie Wonder s Andrea Bocellim a Stevie hovorí: som rád, že ťa vidím. A Bocelli mu na to hovorí, že aj ja som rád, že teba vidím. Ak treba, tak to dovysvetľujem. Netreba. Haló? Počkaj, to si ako myslel s tým Wonderom? Nie ako ja som fetoval. Vďaka. Podľa bontónu by sa nemalo... Nie, nemanála. Povedzme si, čo by sa podľa bontónu iste nemalo. Podľa mňa dáme by sa iste nikdy nemalo urobiť toto. A podľa bontónu by sa pánovi nemalo urobiť toto. Dovidenia! Podľa bontónu mi nemáš čo rozkazovať. Ó, prepáč. A podľa bontónu by si mi mal vykať. Tak poďme ešte raz. Áno. Malá. Tak ako sa ti spievalo? Ja dúfam, že nás bude počuť. 20... Ja som zabudla, čo mám hovoriť. Vlakom. Zabrala. Rybársky skeč. Unica nemá talent. Rybársky skeč.